Čauky, zdravím od Godzilla MTV a vítam vás v takom vlogu. Dnešný vlog sa bude točil okolo nového hororu, ktorý budeme natáčať s kamarádmi. Tento nový horor sa volá, že Lovec. Je to vlastne náš prvý taký menší horror movie, ktoré sa budeme natáčať. Čiže teraz sa poviem, čo sa to jedná a strihne. Ja vám poviem, čo sa tam jedná. Za to sa mať. Takže som spátky, díky, že ste tak počkali. Teraz vám poviem, čo sa to jedná. Je to vlastne, sa to odohráva, ešte akože predtým sa príbeh odohráva. Odohráva sa to v okolo 15. storočí. Vlastne jeden muž robil rituálne zverstva na ľuďoch. Bol to nejaký psychopat alebo vyšinutý, tak to mám povedať. Čiže on vyvolával démonov a omylom probudil takého nesmerného netvora, že sa na ňo zmenil. Postupom času si ľudia mysleli, že zomrel. O takých 50, no o takých 200, možno 400 rokov sa skupinka akože kamarátov vydá stanovať do miestneho lesa. A vlastne nevedia, že táto psychopat je, on ich sleduje, ale tým, že vlastne obeť zabíja, tým sa vás aj zneutralizuje a mení vás na to monštrum. Čiže on nás sleduje potemky, potom zrazu zabíje jednoho kamoša, potom ďalšieho a postupne. Potom vlastne príbeh skončí tak, že ho zabijú, ale budú si to mysleť a na konci vyjde z toho krvavú ruku a zmarne pest. A vlastne sa plánuje pokračovanie, keď to doma dospe. Dvojka sa bude volať Lovec, krvavá pomsta a vlastne to bude o tom, jak sa bude z toho pomstiť. Mali by sme tam hrať akože my, čo sme Godzilla, Atroli, Rusty, Guys, Pingui, ale plus ešte aký neviem, dekat Gogo alebo tak ja, neviem, vyskúšam to ešte. Ale asi ne, tak akože len by. Čiže bude to taký amatérský horror film. A keď sa vám to bude páčiť, tak dajte nám odber, like, koment alebo tak a tak je. A možno budú natáčať aj pokračovaní. Toto s teba nevyskúšať, či sa to bude hodiť, vy to akože vyskúšať, že jak na to budú diváci reagovať. Ináč ten film bude dosť taký, že krvavý. Bude to väčšinou také, že sa budete dosť báť, lebo on sa ukáže tam, kde to najmenej čakáte. A volakedy tam bude také rozhodnutie, že musíte ju aj vy sami, naši diváci, rozhodnúť. Čiže napríklad, že či máme zachrániť toho alebo toho, keď máme ísť na cestu. Ale väčšinou to bude akože normálny film, že príbeh, horor, také, že je také vyšinuté, jak to mám povedať. Čiže keď sa vám video ľúbil, hoďte mi like, odber, koment a tešte sa na náš nový horror film Huntsman. Čau.